Čaute všetci, moje meno je Soňa Kolcunová, za kamerou stojí Jakub Čontoš, sme Islab s tým a nachádzame sa v Dubnici nad Váhom na Veľkej cene Dubnice, ktorá je nominačnou súťažou na majstrovstvá sveta juniorov a junioriek. A pri mne stojí Saskia Cakoci, ktorú netreba už vôbec nejako špeciálne predstavovať po tom úspechu, ktorý dosiahla v poslednej dobe, takže Saskia, ahoj. Ahoj, čaute. Ako sa cítiš po zisku titulu? Cítim sa veľmi dobre. Ten zisk ma strašne potešil. Bola som asi najšťastnejšia na svete a momentálne som v takom pracovnom nasadení, čiže nemám veľmi čase to nejako uvedomovať, užívať, ale tá chvíľa príde. Aké boli oslavy? No, neboli žiadne, preto vravím, že tá chvíľa príde, pretože tie oslavy ešte neboli a chystám sa na to. Možno niekedy budúci týždeň a určite to oslavím tak, ako sa patrí. Tie tituly, ktoré si získala tento rok, boli veľké a dostala si dokonca dvakrát šancu požiadať o pro kartu. Ostávaš teda v amatéroch, alebo pôjdeš do pro? Mne sa to dnes každý pýta, ja hovorím, že to bude tajomstvo, dobre, ja už to poviem. Už som požiadala o pro kartu, čiže definitívne neostávam v amatéroch, ale prechádzam do pro. Čo očakávaš od pro kategórie? No, nemám veľké očakávania, ako vravím, tam je každý super, každý dobrý, je to každý, kto splnil tie náročné podmienky na zisk pro karty. Očakávania veľké nemám, ale skúsiť to skúsim, som športovec, čiže jednak som aj tú pro kartu chcela a nechcela som ju len tak a práve tým, že je také ťažké ju získať, bolo by to hlúpe a dosť nešportové, ak by som teda to pro neskúsila. Čiže ak bude zdravie slúžiť, to veľmi neslúžilo momentálne, ale mám nejaký čas na oddych, tak jednoznačne, prepáčte, oni mi tam ukazujú strašne škaredé fotky. Jakub, čo to už vôbec nie je tak za kamerou, ako má byť. A čo som ti hovorila? Dobre, proste, ak zdravie bude slúžiť, tak jednoznačne to skúsim a bez očakávaní, len tak, pre šport, pre seba. Aké sú tvoje plány do najbližšej budúcnosti? Pracovať, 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 venovať sa stránke bikinifitness.sk, Islapsu, semináre, kempy, všetko spojené s Bikini Fitness. To sú moje plány. Spomenula si stránku bikinifitness.sk, môžeš nám približiť, o aký portál sa vlastne jedná? Portál Islaps všetci poznáte. Bikini Fitness je prakticky to isté, ale zamerané iba na Bikini Fitness. To znamená všetky fotky zo súťaží, všetky profily Bikini Fitnessiek, všetko, čo sa Bikini Fitness týka, to znamená stráva, tréningy, plávky, úprava, všetko, čo je spojené s Bikini Fitnessom, ale samozrejme aj informácie pre baby, ktoré žijú ten fit style, ktoré sa chcú inšpirovať. Naozaj tam toho bude strašne veľa. Je to zameraná stránka na ženy a na to, ako vyzerať dobre. A samozrejme, no, na tie bikini fitnessky, to už vyplýva z toho názvu. Takže Saskia dneska sa bude venovať aj rozhovorom práve s mladými bikini fitnesskami, nádejnými. Takže ju necháme pracovať a sledujte všetci Bikini Fitness a Islabs. Čaute. Čaute.